Zmenil internet vzťahy medzi mužmi a ženami? Zmenil internet randenie? Ak áno, kto má teraz väčšiu výhodu? Muži či ženy? Internet zásadne zmenil, ako dnes fungujú vzťahy medzi mužmi a ženami. V minulosti sme spoznávali nových partnerov hlavne vo svojom okolí, v práci, škole alebo cez priateľov. Má si len pár možností, kde cez deň stretnú niekoho nového a preto sme často končili vo vzťahoch s ľuďmi, ktorí boli z našej ulice, mesta alebo blízkeho okolia. Dnes je to vďaka internetu úplne iné. Instagram, Facebook alebo Tinder nám umožňujú spoznať ľudí z celého sveta, nielen z najbližšieho okolia. Zrazu si môžeš písať s ľuďmi, ktorí bývajú stovky kilometrov ďaleko a môžeš stretnúť o mnoho viac ľudí než predtým. Toto všetko menia pravidlá randenia a spôsob, ako si hľadáme partnerov. Kedy si mala žena šancu zaujať muža hlavne v okruhu ľudí, ktorých poznala. Ak žila napríklad v malom meste, mohla si nájsť partnera len medzi mužmi z toho istého mesta alebo okolia. Muži ju hodnotili podľa toho, aká bola, či bola ako osoba sympatická a milá. Menej sa porovnávala s inými ženami, lebo nemala až takú konkurenciu z iných miest alebo krajín. Tento menší výber ju chránil pred tlakom byť vždy dokonale krásna a zaujímavá pre mužov z celého sveta. Dnešné ženy môžu cez internet a sociálne siete spoznať mužov z veľmi širokého okolia. Na sociálnych sieťach môžu ukázať svoj život a koničky, čím pritiahnu pozornosť nielen chlapov zo svojho okolia, ale aj tých, ktorí žijú ďaleko. To im dáva oveľa širší výber, ale zároveň ich to vystavuje tlaku byť dokonalé a získavať lajky a sledovateľov. Už nejde len o to, či sa páčia chalanovi odvedla, ale o to, či sú populárne na internete. Kým ženy získali internetom nový priestor na prezentáciu, muži sa stretli s inými zmenami. V minulosti, ak muž chcel vidieť ženu, ktorú považoval za atraktívnu, musel sa snažiť ju osloviť, získať jej dôveru a postupne ju zaujať, aby sa s ňou mohol bližšie zoznamiť. Dnes ale majú muži vďaka internetu prístup ku všetkému možnému, čo sa týka žien a intimity. Tento prístup, hoci sa zdá byť výhodný, má často negatívny dopad na psychiku mužov, pretože dochádza k zníženiu ich motivácie aktívne získavať pozornosť reálnych žien. Navyše stáva sa, že nadmerné sledovanie takýchto podnetov spôsobuje oslabenie ich emocionálneho záujmu o skutočné vzťahy. V dôsledku toho sa veľká časť mužov stáva viac pasívna a slabšia, pokiaľ ide o schopnosť vytvárať a udržiavať vzťahy. Namiesto toho, aby investovali energiu do skutočných žien, mnohí muži sú schopní nahradiť tento nedostatok internetovými stránkami, ktoré im poskytujú ilúziu blízkosti a príťažlivosti, no v skutočnosti ich vzdialujú od skutočného života a vzťahov. Takto sa častokrát vytvára závislosť od digitálnych médií, čo následne vedie k neschopnosti nadviazať aj udržať zdravý vzťah, ktorom je potrebná skutočná emocionálna angažovanosť a snaha. Vďaka internetu a sociálnym sieťam mnohé ženy zistili, že môžu získať pozornosť aj inak než starostlivosťou o rodiny domov alebo vytváraním stabilného a útulného rodinného prostredia. Sociálne siete ponúkajú ženám priestor, kde môžu prezentovať svoje zážitky, zdieľať fotografie z dovoleniek alebo sa ukazovať po boku úspešných a bohatých mužov, čo im často prináša pocit zvýšeného spoločenského statusu. Tento fenomén spôsobuje, že pre mnohé ženy je zaujímavejšie tráviť čas a energiu na to, aby získali priazeň a uznanie od širšieho publika, než investovať svoje najlepšie roky do budovania pevného partnerského vzťahu a vytvárania rodinného prostredia. Tento trend zdieľania zážitku a luxusného životného štýlu vedie k tomu, že ženy si kladú otázku, či tradičný model rodinného života je pre nich to, čo skutočne chcú. Prezentácia na sociálnych sieťach prináša okamžitú spätnú väzbu v podobe lajkov a komentárov, čo vytvára ilúziu neustálej pozornosti a úspechu, no zároveň tu môže vyvolávať určitý tlak na prehnané seba prezentovanie a porovnávanie sa s ostatnými. Sociálne siete dali ženám istú výhodu v randení. Zatiaľ čo pre ženy často stačí len odpísať na správu alebo lajknúť fotku, muži musia vynakladať oveľa viac snahy a kreativity, aby zaujali a získali ich pozornosť. Tento posun k dynamike spôsobuje, že sa mnoho mužov podvolí takéto nevýhode a prispôsobí svoje správanie tak, aby vyhovovalo novým trendom. To často vedie k tomu, že muži sú ochotní podriadiť sa podmienkam a požiadavkám, ktoré na nich kladú ženy. Táto situácia vedie k tomu, že ženy cítia menej potreby zotrvať v manželstvách, pretože si vedia zabezpečiť samostatnosť prostredníctvom kariéry alebo iných zdrojov. Preto sa často stretávame s fenoménom silných a nezávislých žien, ktoré už nepovažujú vzťah za nevyhnutný predpoklad pre ich šťastie alebo úspech.
Na druhej strane muži, ktorí sa podvolia tejto zmene a prispôsobia svoje správanie tak, aby vyhoveli novým požiadavkám, strácajú na atraktívnosti. Žena, ktorá si vybudovala nezávislosť a kariéru, sa stáva tvrdšou, menej závislou na emocionálnej a finančnej podpore muža, čo však môže pripraviť o časti ženskej jemnosti a šarmu, ktoré vždy boli, sú a budú vyhľadávané charakteristiky. Dlhodobé dôsledky týchto zmien môžu byť pozoruhodné. Ak sa ženy stávajú silnejšími a samostatnejšími, môžu strácať záujem o tradičný model vzťahu, v ktorom zohráva muž dominantnú úlohu. Na druhej strane muži, ktorí sa prispôsobujú novým trendom a podporujú samostatnosť žien, sa môžu ocitnúť v pozícii, kde sú vo vzťahu vnímaní skôr ako doplnok, než ako rovnocenný partner. Táto nerovnováha môže viesť k tomu, že žena získa emocionálnu, finančnú stabilitu, avšak vo vzťahu stráca to, čo ju kedysi robilo atraktívnou a jedinečnou, schopnosť byť prirodzene jemná, láskavá a zraniteľná. Internet a sociálne siete dramaticky zmenili vzťahy medzi mužmi a ženami. Kým ženy si dnes môžu vybrať z obrovského množstva mužov z akýchkoľvek miest, muži často čelia obrovskej konkurencii a tlaku uspokojiť moderné očakávania žien. Zároveň muži zistili, že môžu nahradiť romantické a partnerské vzťahy konzumáciou online obsahu, čo však oslabuje ich schopnosť vytvárať skutočné spojenie so ženami. Internet teda vytvoril novú dynamiku, ktorej si ženy osvojujú nezávislosť a sebavedomie, kým muži čelia výzvam adaptovať sa na nové podmienky. Preto všetky tieto zmeny budú mať dlhodobý dopad na vzťahy, rodiny a bohužiaľ aj na výchovu detí, kde budú viac chýbať mužské alebo ženské vzory. Tak čo? Ktorá doba bola alebo je lepšia? Ťažko povedať, že? A není to aj jedno? Ženy, buďte ženskejšie, muži, buďte mužnejší a budete sa mať dobre.